večer. Hľadám Lenku. Ja som Lenka. Ahoj, teší ma. Aj mňa teší. Ja som Dážnik a vraciam ti Miloša. Vlastne, ja som Miloš a vraciam ti Dážnik. Ďakujem. Už vtedy som vedel, že ju chcem opäť stretnúť. Ja, obyčajný chalan, ktorý si rád užíval život. Áno, užíval som si ho naplno a bavilo ma to. Ona, dievča, ktoré by o mňa vlastne nezakoplo ani zlomeným opätkom. Nádherná, inteligentná, vtipná, pre mňa jednoducho dokonalá. Trvalo niekoľko rokov, kým sme sa opäť stretli. Náhoda, osud, neviem, nehľadám v tom pointu. Pre mňa bolo dôležité, že sme sa stretli. Mohla by si mi prosím ťa povedať, prečo sa hneváš? Ja to nepochopím! Čo nepochopíš? Tak prišli sme na dovolenku. Od rána večne vrčíš, nič ti nie je dobré, len sa chceš hádať. Nie, ja si myslím, že je to čas, kedy sa konečne môžeme porozprávať a vyriešiť si veci, ktoré máme medzi sebou. Nerozumieš tomu? Nie, ty tomu nerozumieš, lebo ty tomu rozumieť ani nechceš. Vieš čo, dobre, fajn, táto toto je riešenie. vôbec Dobre, nemá zmysel. dobre. Ja odchádzam, vyžuj sa pekne. Áno? Miloš, ľúbim ťa. Meškaný rýchlik 6 stopní Čingov zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina, pravidelný odchod 12. Teraz budeme rázať na tom toľko svetkov. Áno. Ďakujeme za pozornosť! Ja som o ničom nevedela. Počkej, ja som nedal prsen. Sa ospravedlňujem za zdržanie, ale to je mimoriadne dôležité. Aká bola odpoveď? Áno!